Dobrý deň. Dnes si spolu ukážeme, ako funguje náš merač laku Foxygy. Ako prvé si auto umieme, aby prach, ktorý je na aute, neskresľoval výsledok merania. Keďže sme si už auto predtým umýli, môžeme si začať kalibrovať náš merač laku, aby bol ten výsledok čo najpresnejší. Pred prvým použitím je dôležité si prístroj nakalibrovať a docelíme to tak, že stlačíme tieto dve tlačítka. A tu sa nám zobrazí kalibrácia. Nulová hodnota a prikladáme na nulu bez pomocných fólií. Teraz 0,5 prikladáme. A tak postupne ideme ďalej. Prístroj nám všetko hovorí, čo máme robiť. Je to pekne automatizované, čiže netreba sa vôbec bať kalibrácie. Zvládne to fakt každý. Tak, koniec kalibrácie. Prístroj je nakalibrovaný a môžeme si to teraz aj overiť, či je dobre nakalibrovaný. Zoberieme si nejakú fóliu a odmeráme, či je tam 5. Je tam samozrejme nejaká tolerancia, nejaké tie 3% hore-dole a zároveň aj tá fólia nie je samozrejme všade 100% rovná. Takže ukážeme si základné body na aute, ktoré treba kontrolovať, či už pri kúpe, alebo len tak, keď si chceme overiť, či je to auto nejakým štýlom striekané, gitované, búrané, hocičo. Treba sa hlavne zamerať na lemy blatníkov, rohy, dverí, rohy dielov, samozrejme porovnávať rôzne diely, aké sú hrúbky laku, či nie je menený aj celý diel. Takže začneme napríklad s blatníkom. Ešte som zabudol jednu vec. Ale samozrejme treba merať aj celý diel po kúskoch, aby sme mali čo najväčšie spektrum meraní. Ideme na blatník a ukážeme si, aké je jednoduché meranie s meračom laku Foxygy. Takže začneme tým, že si ho zapneme. Tak, a je pripravený na meranie. Približne tieto hodnoty by mali byť všade. Samozrejme plus minus, teraz som buď zle priložil, lebo je to gitované. Zle som priložil. Tu je taký divný zahyb, čiže tu asi... Ale dobre zmeralo. Ideme ďalej, ďalší roh. 201. Takže som zase zle priložil. Treba dať pozor, ako to prikladáte, lebo to trošku nahnete a už to bude merať viac, ako je to reálne dané. Ideme ďalší roh. Tak prejdeme si lem. Tu už niečo sa rysuje, ale to som za seba zle priložil, čiže treba si dať pozor. A teraz ideme aj po ploche. Merač laku Foxygy má aj zabudovanú pamäť meraní, vždycky to funguje odkedy ho zapnete, pokým ho nevypnete. Vieme si pozrieť maximálnu hodnotu, minimálnu hodnotu, priemernú hodnotu, rozdiel medzi maximálnou a minimálnou a počet meraní. Na tejto maximálnej hodnote vidieť, ako som to zle prikladal, pretože keď som potom následne opakoval na tom istom mieste meranie, tak bolo 150, 160, čiže na toto by som sa moc nezameriaval. Ak to chcete mať presne odmerané, treba dávať fakt pozor, ako to prikladáte. Takže naša priemerná hodnota merania je 176, vyplýva to z 31 meraní a je to v podstate priemer maximálnej minimálnej. Ale môžeme zhodnotiť, že tento blatník nebol nejakým štýlom opravovaný, nejakým štýlom striekaný ani gitovaný. Takže ukážeme si aj to, ako správne priložiť merač laku, aby neskresľoval data. Celou tou plochou narovno ukáže pekne krásne 182. Ale ak ho trošku nakloníme, tak ukáže 221 na tom istom mieste. Na tomto mieste pod dobrým svetlom je krásne vidno prístrek, čiže si ideme pozrieť, či to bolo a ako veľmi to bolo gitované. Skúsime si pomerať nejakú normálnu hodnotu, aká by tam mala byť. 145. Skúsime si namerať nejakú normálnu hodnotu. 149, 144, či okolo 140, 150 by to malo byť. Ale 640, 274, 189. Tu asi potom aute niekto striedal. 1471. 301. Je vidieť, že tu bolo striekané, máme potvrdenie, že to bolo gitované.
A tu vidím ešte jeden kopček. 260, 1365. Čiže tu sa niekto hral so špachľou a s gitom. Zaujímavý fakt na tomto merači je aj to, že si viete nastaviť kov, ktorý meráte. Buď to necháte na auto a on to bude rovno vypisovať, že čo meráte, alebo si to prepnete na NFE alebo FE. To je že férum alebo neférum. Čiže necháme to na auto, odmeráme kapotu. Tu máme FE, odmeráme hliník a ukáže nám NFE. Ty máš hliníkové puklice?